Druhý zápas poradí. Máme do Spartakom Trnava. 9:58 reálneho času. Gary Neville. 11 match, no win. Lepšie Hiddink, ten neprehral ani zápas, ale ani moc nevyhráva. Len remízy. Chelsea Hiddink, no. Samé remízy, ale neprehral. Odkedy tam je, neprehral. Neviem, či im to stačí. Však to im nestačí. Ja som zvedavý, ten Leicester, keď teraz zo City aspoň remizuje, tak už možno aj majstri budú. No teraz budú hrať o hodinu, o 2 hodiny hrajú. Dneska hrajú? No, o 2 hodiny. Poď, ponuka, poď. Poď, pohyb správ. Deti tam náhle. Alex, poď ďalej. Počiari. Alex, tam si nehodí nikdy. Poď pred. Predĺž výborne. A zrýchli. Áno, dobré predĺženie. Výbor na sebi. A už. Šagiš. Už. Dobrá, škoda. Sebi. Už to je ono, proti. Už od seba, chalani. Dere hozzá, 19, gyere. Ez az. Trošku mu to Meťo zblokoval. Výborne. Daj si. Chcel si hodiť. Kúsej, teďkyči, kúsej. Poď. Poď, hráme. Čo je, roľnícka beseda? Na RTVS. Teraz. Teraz ide. Dotlač ho. Nie dvaja. Výborné. Uj. Proti niekto. Výborné, Adam. V 3. minúte. Dostáva 0-0. Kériaj, Simon. Poď vyššie. Poď, ponuka, poď. Dáme, Inter! Už. Pýtaj si, počiare niekde. Inter! Dobre, dobrá myšlienka, dobrá, nevadí. Nevyleď. Teraz hoď. Môž. Prijačimo. Výborne, Adam. Bravo! Ideš si poprať. Strede výmenu. Kériaj. To je ono! A hneď. To je ono. Poď. To je dobrá rozhovorávka, to je dobré. Toto už bolo, na jeden dotyk to bolo dobre. Ešte Alex. Alex, jeden do súboja! Ideme dvaja, nehráme lovci, jeden ide práve, jeden pre Trojano. Kériať, Maršimon, kériať. Hneď.
Poď teraz rozbehni. Poď teraz mu poď hore. Počiari, ťahaj. Počiari, poď. Ťažká. Keď sa takto rozťahne, on môže ísť až do strely. Počím si, poď si. Tu vám niekto chýba. Proti. Návrat si. Momente. Neviem, 6. minúta skočila. 0-0. Poď si, vypýtaj. Výborne, Adam, ešte stávaj! Ale pomáhajte brankárovi. (0-1) nášho pohľadu. Podraň ďalej. Nevadí, že sme dostali gól, dáš viac. V 6. minúte. Mocte. Ďalší odkop! Poď tam. Dobre. Poďme, zobudíme sa, Hráme. lebo horela lípka horela. Ťažká. Si zašiel brankára. Pekný presík. Pozemí si dajte! Odkapni to. Proti. Je toto možné? Ty nejdeš do súboja, nekecať? Káni, zobudíme sa, fakt je to horela lípka horela. Máme rok. Ničku! Zadu je voľný hráč! Aj mu išla. Suky, ten je pre nás nebezpečnejší ako ten. Keď tam nikto není takú pixelu. Reaguj! Hrajte. Není dobre. 9. minúta, 0-2. Poď, ďalej, poď. Ideme si dať po zemi. Poď, zle, no. Zle. Poď a hneď. Hneď. Proti. Výborne, Adam. Poď na pravú obranu, poď na pravo, Marcel, sled. Nemôžem sa, pozerám na to. Pri rizikové príplatky, už je tréner náš. Nahráva to aj zvuk? Aj rizikové príplatky. Karol, nahráva to aj zvuk? Áno, aj teba nahrávame. Všetko počuť. Ani my. Pomáhajte mu. Už! Ja, to bola dosievka. Samo nevieme dať koľko poriadok výkon. Meťu, hrať. Ešte stihol prihrať. Výborne.
Mali šancu, v 10. minúte striedajú Trnava. Tým, že iba vedie loptu, si nedostúpite do súboja. Jeden na druhého sa spoja. Zobudíme sa! Inter! Ne! Naspäť! Ešte! Už! A furt tu hrajú, to znamená. Priprav sa na pohyb. Teraz pohyb, to je ono. Dobre, a ona hraj! Nedávaj na Počiare. poťahni. Počiare sa tu niekto ukazuj. No? To je ono, poď. Tak. Super! Nebolo dobre. Ale 12. minúte. 0-2. A hneď. Hugo si presne v tej pozícii, ak si bol pred 3 sekundami. hráme! Inter! Pohyb, už aj! Rozohrávaj! Dobrá. Poď do ponuky. Poď. Áno. Áno. Poď, áno. Neboj sa. Čo sa obojím? Do vzťahu. Šimon. Výborne. Kým. Dobrá, to je ona. Áno. Juj, hraj ďalej, hraj. Gól, výborne, pekná akcia. Dobrá, Alex, tam sťahovačka. Tam si to založil. No, aktívne, hraj aktívne, neboj sa hrať. 1-2. 13. minút. To je ono. Padne! Rozprává Inter! Kérdel, Šimon, kérdel. Rövidre. Bum! Bum. To je ona, dobrá. 13. minúta. 1-2. Sebi. Dobre. Snáď sa do autu. Sebi, Lavajda. Šimon, kér. Hneď. Hneď, tu máš Šimona. Jaj, nerozumené. Áno, a ty pridaj tomu, keď spravia výmenu, ty naslepo dávaš pridavku. Verbu tú loptu. To je ono! Hraj! To je ono! Sem tam taký opravdu majú. 15. naskočená. 1-2. Juro ťa vydribloval. Sip, Mark.
Počiare skúste niečo. Počiare skúste. Výborná. To je ona. Jaj. Na zem si ju daj. Bere, Šimon, bere. Kus. Hej. Dobrá, Hugo. Už. Môžeš? Dobrá, Sebi. Koľko ešte neprestíš? Ty nemáš koho zoberať si prestíš trošku. Vystúpi na teba. Poď, Šimon, poď. Ale však hraj, kurňa. Poď, poď, poď. Dobre, záber. Teraz dotlačíme. Jest. 17. minúta, 1-2. Jaj! Poď! Škoda. To je ono, jaj. Ivo, neugi. Na Inter! To je ono, Hugo. Od seba. Pomáhaj, Šimon, pomáhaj. Dobrá, Adam. Hugo, dobre to tam bolo. Ale návrat. Už! Hraj, nečakaj! Hraj! Áno, Filip. No. Ešte poď. Ešte. Proti lopte. Nebojte sa, proti lopte hrajte, chalani. No. Počkaj, môže. Ops. Dobre. Dobre, Dano. 19. minúte striedame. Prvý. Za stavu 1-2. Sufi, daj si záležať. Poď. Rýchlo, rozohraj. Dostali do defenzívy, zbytočne. Vybojoval. Už.
Návrat. Marcel, výborne. Ale ešte není konec. Že chytil. Dajme tomu, že chytil správne. Poďme hore, chalani. Dáme Inter. Už počiare. Inter, do toho. Adam, prístup k hráčovi. Nestoj. Ako hydrát. Ešte jedno, aspoň tak nechodí do šatne. 22. minúta. Chudačí skôr na svaly. Beží. 22. No nepripravené. Zbytočne rýchle. Vymeňte sa. There you go. Ale poďte hodní, chalani. Prebral proti. A hneď rozhoraj, hneď, zrýchli. Zrýchli aj na zem, ako utekaj. A už je preč, už je všetko preč. Adam, už je všetko preč. Kľudne sa rozbehni aj do 16 druhej, keď máš takú pozíciu. Bola presne taká pozícia. A je to tam. Adam, to bol tvoj gól. Škoda, lebo teraz Adam, keby všetci boli rozidení, Adam mohol ísť podľa mňa až potiaľto. Škoda, nevadí. 1-3. A poď, zrýchli. Ty pohybom rob nejaké ťahy, že sú úplne všetci. No. Inter, ideme. Poď môj. A už. Ne. Si pýtame ďalší. A pohyb. Hmírenie, není hmírenie. Stojíte. Karol, to musia najprv poznať význam toho slova. No, možno. A teraz hmírenie, stojíte, hmíriť sa. Áno, tam iné nepomôže. Takto majú lietať, takto na mieste, takto, že tí červení nevedia kam, to tak má byť. A všetci, ne jeden. No ale o tom to je. Posledná minúta. Potom vyzbieraj po evre. Maňo, dajte bol zatvorený priestor, že sa pozeraj a trpezlivo hraj. Puno, vypýtaj si, drzo si vypýtaj loptu. Aktivita.
Čo? Nenechaj ho ani spracovať. Ešte. Hraj dopredu, to je Tréner za ono. ním A dopredu hraj, to je ono. To je ono. Dobre, polčas 1-3.